Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Keď sme sa minulý rok rozhodli, že vás prevedieme zázrakmi fyziky, teda najmä kvantovej v tomto prípade, tak sme rozmýšľali, že cez akých ľudí to urobíme a už dnes teda budeme to robiť cez tretieho človeka. Prvý bol Max Planck, druhý bol Albert Einstein a tým tretím človekom je Niels Bohr. Iba pre teda záznam, že Maxa Plancka sme vybrali, lebo... Ja vrátim tieto obrázky. Max Planck bol človek, ktorý prvý zaviedol tú ideu, že nejaká fyzikálna veličina, ktorú sme to vtedy poznali a mohla sa meniť spojite, že v skutočnosti v nejakých situáciách sa nemôže meniť spojite, alebo iba po nejakých skokoch. A konkrétne to urobil pri vysvetľovaní tepelného žiarenia telies, to je ten graf tam. A to, na čo prišiel, je, že pokiaľ to, čo vyžaruje to tepelné žiarenie, sú nejaké oscilátory a z nejakých dôvodov vždy je to rozumné predpokladať, modelovať nejakými oscilátormi. Takže energia tých oscilátorov je nejaký násobok celočíselný krát nejaká konštanta krát frekvencia, ktorá sa označovala gréckym písmenom ni. To znamená, že sú to celočíselné násobky, nie nejaké spojité veci. Nejakej konštanty, ktorú on zaviedol, aj konkrétnu jej hodnotu, aby mu vyšli tie veci, krát frekvencia tých oscilátorov. Čiže bol schopný odvodiť túto experimentálnu krivku len za predpokladu, ktorému sám neveril, ktorý bol v naprostom rozpore so všetkým, čo sme o tých oscilátoroch dovtedy vedeli. A teda Max Planck týmto sa stal trocha úplne prvým, alebo skoro až zakladateľom kvantovej fyziky. Úplne. To bola prvý raz tá myšlienka. Že je to po kvantách nespojito. Áno, dobre. Áno. A dôležitá vec je, že ten Max Planck to nepredpokladal, že to kvantovanie sa týka toho žiarenia tepelného, ale tých oscilátorov, tých kmitajúcich vecí, ktoré to vyžarujú. Dobre. O 5 rokov neskôr... To bola naša druhá lampa o fyzike. Prišiel Albert Einstein, ktorý jednak zobral vážne tú Planckovú hypotézu, že takto sa tí oscilátory chovajú na tej úrovni tých látok a na základe toho vypočítal, ako sa chovajú merné teplá látok. Zasa niečo, čo je taká makroskopická, bežná vec známa zo stredoškolskej fyziky. A tam vypočítal, že niektoré veci, ktoré dovtedy boli nezrozumiteľné, touto Planckovou hypotézou, ktorá sama o sebe je nezrozumiteľná, ale tie veci sa potom stanú jej dôsledkom. Čiže sa to objavilo na dvoch rôznych miestach, táto Planckova hypotéza, že energie oscilátorov sú takýmto spôsobom kvantované. A druhá, ešte revolučnejšia vec. Einsteinova. Že predpokladal o tom svetle, čiže o tom žiarení, že ono samo je kvantované, že ono môže mať len nejaké energie, ktoré sú násobkami takéhoto niečoho, kde teraz to ni, to posledné písmeno, nebola frekvencia toho oscilátora, ale frekvencia toho žiarenia. Áno, tie dve veci súvisia, respektíve dobre, sú to isté. Čiže Einstein vlastne povedal, že samotné svetlo, že nielen tá látka osciluje v nejakých kvantách alebo vyžaruje v nejakých kvantách, ale že samotné žiarenie, teda aj svetlo, všetko elektromagnetické žiarenie, nie je spojité, ale... Ale jeho energia nie je spojitá, ale tá energia... Je násobkom niečoho. Možno to bude len celočíselné násobky takéhoto niečoho. Čo dovtedy bolo nevídané. Nielen, že dovtedy, ale na rozdiel tej Planckovej hypotézy, ktorú teda prijal minimálne Einstein a odvodil z nej zaujímavý tento graf, tak tá hypotéza o svetle bola, že ďalších 15 rokov neprijímaná ľuďmi ako Planck a
a aj bor. Akože, že bor, akože túto časť nemal rád, aj keď hneď si k tomu niečo. Dobre, a teraz, čiže a Max ten, Planck, to sme ten sa zaviedol, učili asi na vysokej, či aj na strednej, neviem, na strednej fyzike. Možno bolo spomenuté tá Planckova konštanta. Iba spomenuté, dobre. Einstein, to sme sa učili notoricky všetci, v súvislosti s teóriou relativity tak, najmä tak, asi. Hlavne, tak. A teraz s tretím do tejto postupnosti sme vybrali Nielsa Bohra. Tak to prečo? To nie, že sme vybrali, ale to je, že... Že to tak že, je. Keď sa povie, že prví traja ľudia, čo sa týka kvantovej teórie, tak to sú títo, bez aktu, tam nie je žiadna... Dobre, tak, že koho vybere 4., 5., 6., to už sa dá uvažovať. A viem si predstaviť, že rôzni ľudia vyberú, niekto vybere Schrödingera, niekto presne, ale že v ktorom poradí a tak ďalej. To sa dá Louis de Broglie, že kto bude ďalší... Ale títo traja v tomto poradí si 100% nežijú. A teraz úplne kratučko, že Niels Bohr bol Nór? Dán. Dán. Čo o ňom vieme povedať ľudsky? No, tu mám túto ten obrázok, že či tí dvaja muži, napriek tomu, že tam je dúha, to nie sú partneri, to sú bratia. Toto je Niels Bohr a toto je Harald Bohr, jeho brat. Takže z akej on bol rodiny? Z takej to bol rodiny, že ich otec bol lekár, ktorý bol navrhnutý na Nobelovú cenu za medicínu a fyziológiu, aj keď ju nikdy nedostal. Ten Harald bol matematik, mladší od Nilsa o rok a dačo, pričom vysokú školu skončil skôr ten Harald ako ten Nils, ktorý je takto slávny. Jeden z najslavnejších vedcov 20. storočia, že Harald bol nesmierne šikovný matematik, skončil o rok skôr vysokú školu, obidvaja hrali futbal, Niels bol brankár, ten Harald neviem, na akom poste hral, každopádne ten Harald bol reprezentant Dánska. Vo futbale? Má striebornú medailu z Olympiády 1908 roku. Čiže reprezentant... Matematik pritom. Matematik, áno, že je taká story, že na jeho na obhajobe jeho dizertácie, keď dostával titul PhD, teda keď ho obhajoval, že v tej sále bolo viac futbalistov než matematikov. Že proste sú jeho spoluhráči z reprezentácie a z klubu. No. A syn Nielsa Bohra, teda Niels Bohr má Nobelovú cenu za fyziku a jeho syn má tiež Nobelovú cenu za fyziku o niekoľko desiatok rokov neskôr. Tiež z fyziky. Ale tejto kvantovej, alebo? Takej jadrovej. Dobre. Áno. Čiže bola to iným slovami dosť vzdelaná rodina. Vzdelaná, šikovná, úspešná rodina. Dobre. A teraz, keď si povedal, že je ešte k tomu, ešte môžem k tomu, že to sa mi páči, že sú také dve historky o tom futbale. Jedna je, že pomerne nedávno, nepamätám sa, či je to 20 rokov alebo koľko, v dánskej verzii milionára, alebo tá súťaž, čo bola otázka, že ktorý dánsky nositeľ Nobelovej ceny bol zároveň futbalovým reprezentantom, ktorú ten človek neuhádol, ale potom dosiahol to, že sa anulovala lebo tá otázka. Lebo však to nebol Nils, ale ten druhý. Tak nebol žiadny. Ale podľa mňa, že ešte lepšia historka je, že keď bol menovaný Niels Bohr profesorom, ako pomerne mladý chlap, tak ho menoval panovník, čiže král dánsky, ktorý, že vraj, to som čítal v celkom serióznej knihe, takého fyzika a historika fyziky, Abraham Pais sa volá, výborné knihy sú, ktoré majú životopisy niekoľkých ľudí, Einsteina aj Nielsa Bohra, a všelikoho iného. A vraj ten král, akože sa začal to menovanie tým, že o vás som počul, že vy ste aj reprezentant Dánska vo futbale. Na čo Niels Bohr, aký bol, že napriek tomu, že teda bol inštruovaný, že s kráľom sa nediskutuje, ani že to má, proste, že ten protokol je taký, že ty vlastne počúvaš, ale aký už bol Niels Bohr, tak povedal, že to je asi jeho brat, že to si... Na čo kráľ? Bože, že vraj, že ostal, že úplne zarazený,
nezvyknutý na tento druh rozhovoru pri oficiálnej príležitosti a začal znova, že tak ja som o vás počul, že vy ste reprezentant našej krajiny vo futbale, na čo Bor Nilsdor odpovedal, na čo panovník povedal, že audiencie je skončená. Ale teda dal mu ten... Vybavil sa aj... Nie vtedy, ale... ale on. Takže ešte raz, obidvaja boli futbalisti, ale Nils bol taký futbalista, že hrával za nejaký klub tam, ale ten Harald Real nebol teda reprezentant na úrovni strieborného medailistu. No a teraz, že prečo je nadovšetku pochybnosť jasné, že medzi tými prvými troma top vedcami začiatku 20. storočia, čo sa týka kvantovej fyziky, je Planck, Einstein a práve Niels Bohr. Prečo Niels Bohr? Toto bude vlastne celý dneska sa hlavne o tom budeme rozprávať. Podobne ako tí dvaja, akože to, čo on objasnil a to, čo na prvý pohľad vyzerá, že za to je taká sláva tak, a Nobelová cena, je tento obrázok, to je spektrum vodíka, takzvané absorpčné. Neviem, či to vidíš, tam sú štyri také čierne čiarky. Okrem tých farebných sú tam duhe. Počkaj, najprv vysvetli pre ľudí, ktorí sa tomu nevenujú, že čo znamená absorpčné spektrum vodíka? Áno, to znamená toto, že pustíš cez vodík, cez nejakú nádobu s vodíkom. Alebo v plynom skupenstve? Áno. Vnútri vodíka je sklenená, aby dobre. Pustíš svetlo, ktoré rozložíš pred tým nejakým optickým hranolom biele svetlo na dúhu. Dobre. Čiže keď tam nie je ten vodík, tak vidíme tú dúhu. Lebo nič ju nepohltí. Nič ju nepohltí, áno. A keď tam je vodík, tak vidíme tú dúhu, ale na štyroch miestach nevidíme to svetlo. To sú tie čiarky, že... Ako keby tam bola tma. Že štyri, že... Na štyroch fyzických miestach tej nádoby? Nie. Toto sú frekvencie jednotlivé. Od fialovej po červenú. Tuto je ultrafialové svetlo. Tu je infračervené svetlo. A keď sa pozrieš na tú dúhu, ja keby sa pozrel na nebi na dúhu... Ale reálne ju tam vidím? Kde? No, za tou nádobou? Áno. Či... Normálne. Tam je nejaké tienitko? Alebo... Áno, napríklad tam je tienitko. To premietneš na niečo a vidíš tú dúhu tam. Ako sa dá predpokladať? Ako keby si z toho oblúka dúhového na nebi videl takú jednu časť. Nie celý ten oblúk, ale iba jeden ten úsek, kde sú tie farby. Dobre. A teraz zrazu na tých farbách štyri frekvencie chýbajú. Dobre. Čo sa interpretovalo tak, lebo to isté sa pozorovali. Čili akože iba kratuč, iba vlastne jedna frekvencia. Tak. Štyri rôzne, ale vždy štyrikrát jedna frekvencia chýba. A keď sa pozeráš, aké svetlo vyžaruje vodík, tak sa ukáže, že keď tam ty nesvietiš, tak všade je tma a na tých štyroch miestach, kde tu je teraz tma, sú štyri... Vyžaruje to namiesto celej dúhy, to vyžaruje iba štyri konkrétne frekvencie. Farby. Jednomu sa hovorí, že absorpčné spektrum, to znamená, to že to je to, že keď na to zasvietiš, svetlo, tak niektoré, konkrétne iba tieto štyri vlnovedĺžky, respektíve sú frekvencie, sú pohltené tým vodíkom, ostatné prejdú. A zároveň, keď ten vodík vyžaruje... Jakže vyžaruje? No, zahreješ ho trebárs, alebo je pri nejakej energii, tak alebo ho necháš teda chodiť nejaké nabité častice, ktoré vrážajú do tých vodíkových atómov alebo molekúl. A tie niečo vyžarujú. A zrazu sa ukáže, že jedna z vecí, čo sa tam deje, že odtiaľ odchádza nejaké svetlo a to konkrétny vlnový dĺžok. Tých štyroch, respektíve, a iné nie. Dobre, a toto hovoríš ako úvod k problematike Niels Bohr? Áno. Teda čo, že on objavil toto spektrum? On vysvetlil. Či toto bolo známe? Toto bolo známe, dlhšie, áno, všeličo o tom bolo známe. A on prišiel ako prvý s nejakým modelom atómu, ktorý bol kvantový v zmysle, že tam vystupovala tá Planckova konštanta. O tom si teraz niečo povieme. A vypočítal
z toho svojho modelu presne tie štyri čiarky. Že to takto bude v absorčnom a hen tak v tom vyžarovaní. To je ináč rovnako. To je presne rovnako. Plus nielen tieto štyri čiarky vo viditeľnej časti spektra, ale vtedy už boli známe aj, jak vyzerajú tie podobné čiarky v ultrafialovej časti, v infračervenej časti. Všetky tie čiary mu vyšli z toho modelu, čo bolo, že nikomu predtým, nikto predtým nevedel vysvetliť. Prečo sú tam? Prečo tam sú a prečo sú práve tam, kde sú. No a to, čo on urobil, je táto vec. Čo je, teraz to je, že úplne strašne zaujímavá tá história, že toto vysvetlenie tohto obrázku a polohy tých čiernych čiarok je už úplne jednoznačne, že najväčší Bohrov vedecký výsledok. Za ten dostal Nobelovú cenu. A teraz o tom bude dnes, celý čas sa budeme o tom rozprávať. Pričom, keď sa ma spýtaš, že koľko z tohto je treba, aby dnešný človek vedel, keď sa chce človek vedieť o kvantovej fyzike, že čo z tohto Bohrovho modelu má vedieť, tak odpovedie, že nič. Nič, lebo? Nič, na to treba zabudnúť, lebo je to zle. Je to úplne zle? Nie je to úplne zle. Takto. Podľa toho, čo znamená slovo úplne, v nejakom mysle je to úplne zle. Pričom Bohr bol prvý, ktorý od začiatku hovoril, že to je zle. Že je to pozoruhodné, jak ďaleko sa týmto spôsobom dostaneme, ale toto nie je ono. Toto nemôže hovoril byť... Hovoril pri svojom ďakovnej reči za Nobelovú cenu, že dali ste mi ju za blbosť. Hovoril, podľa mňa, v čase, keď to publikoval, tak už že vtedy... Sice mi to vychádza, ale podľa mňa to vtedy, tak nie je? Také niečo. Že v nejakom zmysle... To tak je? Ale teda... Väčšia pravda je, že nie je to tak, že to je proste, že celý ten... Ale teda je to nejaké priblíženie sa k realite? Také niečo aspoň? V skutočnosti, ja by som povedal, že ani to nie celko, ani to nie. Že to je, tak že... za čo dostal Nobelovú cenu potom? Poviem ti. Môže sa dostať Nobelová cena za niečo, čo neplatí? Môže, ak to v doterajších, otvorilo dovtedajších cestu. Ak to otvorilo cestu pre veľmi intenzívny výskum, ktorý sa dial potom v tých intenciách toho Bohrovho objavu, celý čas zvedomím si toho, že asi to tak celkom nebude. Akože tam sú jeden z ľudí, ktorí nakoniec to rozlúskli a našli tzv. Novú kvantovú mechaniku. Tomuto sa hovorí tomu Bohrovmu, že stará kvantová teória. A tí ľudia, ktorí robili starú kvantovú teóriu vrátane Bohra samotného, celý čas vedeli, pri najmenšom tí najšikovnejší z nich, že takto to nie je, že to je nejako inak. Jeden z troch ľudí, ktorí to nakoniec rozlúskli, tí traja boli, že Schrödinger, Heisenberg a Pauli. Tak ten Pauli, švajčiarsky fyzik, génius takého zvláštneho typu, ten niekde napísal, že proste, že to hľadanie tej naozajstnej kvantovej teórie, že to je tak ťažké pre neho, pričom to bol asi jeden z najlepších fyzikov všetkých čias v mysle také geniality matematickej, že on sa nemal rozhodne stať teoretickým fyzikom, že on mal byť radšej filmový komik. Taká je jeho vedomosť. Taký pocit, pričom tá veta ďalej pokračuje. Myslím, že to píše list Heisenbergovi, že on má tento pocit, že prosím ťa, popros Bohra, nech s niečím príde, lebo ak s ničím nepríde, my ostatní sa tu zbláznime. Alebo niečo také, že v zmysle, že... Čiže všetci robili na niečom, čo vymyslel ten Bohr, ale vedeli, že to bola veľmi revolučná vec, čo ten Bohr vymyslel. Čím viac v tom robili, tým viac si uvedomovali, že v skutočnosti to musí byť ešte revolučnejší krok, ešte nejaký... Dobre. No, musel. A teda ideme takto, že vysvetlíš, že ako k tomu Bohr prišiel? Áno, aj keď tá vec je vlastne úplne jednoduchá. Čiže to nebola nejaká dlhá história? Ne. Dobre, čiže to bolo takto, že
On vyštudoval v Dánsku fyziku, nie teoretickú fyziku, ale fyziku. A urobil dizertačnú prácu, obhájil to, čo mu sa dnes hovorí PhD, čiže doktorát. A potom išiel na ročný pobyt taký, jak sa chodí dneska, tomu sa hovorí, že postdoc, že keď už máš ten titul PhD, tak univerzity berú ľudí mladých na rok, dva, tri a potom idú na nejaké iné miesto a tak ďalej, kým nezoženú nejaké trvalé profesorské miesto. A Niels Bohr išiel na rok do Anglicka a to bolo výborné, že išiel k... Asi pol roka strávil v Cambridge u nositeľa Nobelovej ceny, ktorý sa volal že J.J. Thomson. A potom z druhého pol roka strávil v Manchestri u ďalšieho nositeľa Nobelovej ceny, ktorý sa volal Ernest Rutherford. A títo dvaja ľudia, u ktorých bol teda v ich laboratóriách, ako teoretický fyzik, ako mladý, to sú presne tí dvaja, ktorých jeden objavil elektrón a druhý objavil atomové jadro. Za to, teda oni, Thomson má Nobelovú cenu za objav elektrónu. Rutherford nemá Nobelovú cenu za fyziku, má Nobelovú cenu za chémiu. A neviem, či to není jediný prípad v histórii, kde človek svoj najväčší objav urobil už v čase, keď mal Nobelovú cenu za niečo iné a za ten najväčší objav nedostal Nobelovú cenu. To bol objav atomového jadra. Jadra, dobre. Jakože za to... A u týchto tento mladý Bohr sa učil. U nich sa akože učil, pričom s tým Thomsonom sa moc nepohodli, že to bol taký neúspešný pobyt, že Bohr v tom čase, Bohr bol veľmi šikovný podľa všetkého a nevedel dobre po anglicky. Učil sa angličtinu tesne, vtedy to nebola taká univerzálna reč vedecká, jak je to dnes, že sa tu angličtinu učil tesne predtým, než tam išiel. Čo sa Thomsonovi nepáčilo. Toto myslím, že Thomsonovi by nevadilo, ale Bohr čítal Thomsonove články a veľmi... Dobre, poďme k tomu, že čo ten Thomson objavil. Thomson objavil takúto vec, že Thomson zistil, čo objavil Edison bez toho, že by to vedel. Edison objavil takúto vec. Počkaj, Edison... Edison, keď vymýšľal žiarovku, tak žiarovka je také niečo, že tu máš nejaké vlákno, a to celé je v nejakej banke. A to tuto privedieš elektrínu. Tam není vzduch vnútri. Alebo riedky. A toto svieti. Keď cez to ide elektrika. Áno. A teraz Toto skonštruoval Edison? Edison vlastne na to neprišiel, to vymyslel niekto iný, ale Edison tú žiarovku zdokonalil do použiteľnej do použitia a robil na tom strašne veľa, lebo tam bolo plno problémov. Dlho používal, vieme potom, nakoniec sa používajú wolframové vlákna, sa používali v žiarovkách. Dlho používal uhlíkové vlákno. Keď je tu vysatý vzduch, tak to uhlíkové vlákno nezhorí. A to uhlíkové vlákno, tam bola tá vec, ktorá ho trápila, je, že počase sa tie žiarovky začadili znútra niečím čiernym. Uhlíkom. Sadzami. Dalo sa očakávať, že uhlíkom. Áno, že v tom sa ešte nevedelo, či sa veci skladajú z atomov, ale zase sa, že nejaké malé časti droli uhlíka sa odtiaľ dostávajú a prídu sem. A jednu vec vymyslel Edison, že ak by tie sadze, alebo ako boli elektricky nabité, takže tu by sa dalo urobiť tak, že sem dá ešte nejaký iný, že sem dá nejakú ďalšiu vec, ktorú tiež pripojí k elektrine. Čiže toto pripojí k elektrine, toto pripojí k elektrine, tu ide prúd a svieti to. A túto dá niečo ďalšie. To priťahuje tie častice. Ak túto sú nabité častice, tak ich to bude priťahovať. Nepôjde to na celé to sklo teda. Áno, že takto. Nefungovalo to. Ukázalo sa totiž neskôr, že tie sadze sú naozaj uhlíkové
atómy alebo čo. A tie sú neutrálne. Ale zistil, že keď toto je kladné, tak niečo sem ide. Proste, že tu ide nejaký elektrický prúd. Ja prosto neznám že čoho. Dneska vieme, že to je kvôli tomu, že keď sa toto rozžeraví, tak okrem toho, že to vyžaruje svetlo, odtiaľ občas vylietávajú elektróny. A keď tuto bol kladný, keď tu bola kladná vec, tak to priťahovalo tie elektróny. Čiže Edison objavil takúto nejakú vec, netušil, čo to čo je. Čo to tam vyžaruje odtiaľ? Ani to neriešil, hej? Ne, dal si to patentovať. Dal si to patentovať. Ako čo? Akože taká zaujímavosť. Že dá sa takýmto spôsobom merať nejaký prúd. Áno, ako, dobre. Dobre. Čiže každopádne vedecky to nejako neskúmal. A medzi tým ale podobnú vec skúmali ľudia v Európe, medzi nimi aj tento Thomson, že tí na rozdiel od neho tu nedávali vysokú teplotu, čiže oni tu bola len jedna časť elektríny, tu bola druhý pol elektríny, čiže kladné a záporné a medzi nimi veľmi vysoké napätie. A keď tu bol riedky plyn alebo skoro nič, vákuum, tak to viedlo niečo tu išlo, čomu sa hovorilo, že katódové lúče. Čo vtedy ešte nevedel, že to elektróny? Vôbec. A to, čo on zmeral, ten Thomson, on zistil niekoľko vecí o tých katódových lúčoch. Jednak, že majú elektrický náboj. Že to je niečo, že vtedy boli také dve skupiny ľudí. Nemci si hlavne mysleli, že sú to nejaké vlny. A robili experimenty, aby potvrdili, že sú to vlny. Briti, medzi nimi tento Thomson, mali hypotézu, že to sú nejaké častice, nejaké korpuskule. A chceli zistiť, aké to sú. Zistili, že majú náboj. A ten Thomson zistil tým, že to meral, že jak sa to chová v elektrickom a magnetickom poli, že jak sa to zahýba. Plus zisťoval, že ako to prechádza cez látku, cez vzduch, tie lúče. A keď na niečo dopadajú, koľko tepla sa tam vygeneruje tým dopadom. A pri týchto experimentoch zistil, že tie častice majú hmotnosť 1000-krát menšiu, než bola hmotnosť atómov. Už sa vtedy vedelo o hmotnosti atómov? Chemici, fyzici nie, ale chemici došli k tomu, že atómy sú veľmi rozumná hypotéza. Nie veľa chemikov to prijímalo, tú hypotézu, ale ak ju prijímali, tak sa vedelo, že najľahší atóm je vodík, vedelo sa, koľko váži vodík. A ten Thomson našiel nejakú časticu, to je 1000-krát ľahšia, než to, čo malo byť nedeliteľné už na nič iné. To znamená, že ešte predtým, než fyzici prijali všeobecne, že veci sa skladajú z atómov, to bolo roku 1909-10, na základe výpočtov, ktorú urobil Einstein v roku 1905, tak 7 rokov predtým, v roku 8 rokov predtým, myslím, že to bolo 97. 1897. Ten Thomson zistil, že tu je nejaká častica. Že je tu niečo v tej látke, v tom uhlíku, alebo v čom je niečo, čo je 1000-krát ľahšie, než je atóm a je to elektricky nabité. A ešte zistil jednu vec fascinujúcu, že nech tá elektróda sa skladala z akejkoľvek látky, že tam dal taký kov, hen taký kov, iný, tak vlastnosti tých častíc, ktoré rovnaké. Nazval elektrón, sú rovnaké. Áno, to znamená, že všetky látky, zdá sa, majú nejakú takúto vec. Obsahujú v sebe niečo, čo sa nazvalo, že elektrónmi. To sa už tedy nazvalo? On to myslím, že nazval, že elektrón. A u tohto Thomsona prichádza Bohr. Preto to hovoríš, hej? Hovorím to kvôli tomu, že ten elektrón bude hrať strašne dôležitú úlohu v tej Bohrovej robote. Ale k nemu prichádza. A Thomson potom mal taký model, že čiže zdá sa, že atóm není to, čo sme si predstavili. To je to posledná vec, gulička. Najmenšia gulička, alebo niečo hranaté, alebo nejaké. A že to ešte obsahuje nejaké 1000-krát menšie veci, výrazne elektricky nabité. Tak sa dajú oddeliť. Áno. K tomu som prišiel, takže ten atóm, jak sme si ho doteraz predstavovali, to niečo maličké, ale nie maličké, lahučké, ale nie kompaktné. Až tak ako elektrón, je
kladne nabité a zaberá to nejaký objem. A v tom vnútri sú tie elektróny, ktoré sú ešte oveľa menšie a ľahšie. Záporne nabité. Záporne nabité, takže celé je to neutrálne. A občas sa tie elektróny môžu odtiaľ dostať von a to je potom to, čo pozorujeme. A toto sa takto povie, že to je taký model, ale akože otázka je, že či to je životaschopný model v zmysle, že či takáto vec je stabilná, či sa nerozpadne alebo nezrúti, alebo že či také niečo tak môže fungovať. Samozrejme, to niečo, ten kladný náboj musel byť nejako, že sa tomu hovorí, že žele, že proste, že musí to byť také, že tie elektróny sa v tom nejako môžu pohybovať a tak ďalej. Dobre, otázka je, že či taká vec môže byť stabilná, lebo keď nie, tak potom by sme mali síce hmotu skladajúce sa z atómov, ktoré sú ale nestabilné, rozpadajú sa. Tak, ale to nezodpovedá realite, tak, no? Tak. A teraz Thomson mal taký článok, kde to mal zrátané, že by to mohlo byť stabilné. A v tom článku boli chyby. Tie stabilné konfigurácie za rozumných predpokladov tam proste neexistujú. Čiže Bohr našiel chyby v tom Thomsonovom článku. A to povedal. Lenže mu to povedal, ale vzhľadom na jeho angličtinu, že tá ich komunikácia vyzerala asi tak, že mladý Bohr, 25-ročný, došiel za týmto geniálnym géniom, nositeľom Nobelovej ceny, objaviteľom elektrónu. 15 rokov potom, čo objavil elektrón. S tým, že s jeho otvoreným článkom, s tým, že položil prst na nejakú rovničku, povedal, že this is wrong. A to bola celá komunikácia. Audiencia je ukončená znova. A zhruba, že v tomto prípade ten Thomson teda ukončil spoluprácu. Nie, nebolo to také, nemalo to tento charakter, ale teda, že nejavil ten záujem, že fúha, že nejaký mladý, veľmi šikovný Dán prišiel, hovorí mi, že je to wrong, nevie dobre po anglicky, tak ja sa na to pozriem, že jak to myslí, prípadne zavolám nejakého prekladateľa do dánštiny. Nech mi to vysvetli. Čiže Thomson to neprijal s veľkým nadšením a nerozlišil sa nijako v zlom, ale nejak, neviem, či bol Bohr v Manchestri dávať nejaký seminár, alebo čo už neviem. Každopádne, keď sa naskytla možnosť polovicu toho času, druhú polovicu stráviť v Manchestri u Rutherforda, tak išiel tam. Dobre. Rutherford v tom čase mal objavené už atómové jadro. A čo on vlastne zistil túto vec, ten Rutherford, že aj spolu so svojimi študentami, že zdá sa, že to nie je tak, ako hovorí Thomson, že je niečo kladne nabité. A v ňom vnútri niečo negatívne. Puding sa tomu ináč hovorilo, že pudingový model, že niečo také želeovité, kladne nabité a v ňom malilinké tisíckrát ľahšie elektróny. Že takto to asi nie je, lebo oni zistili takúto vec, že ostreľovali niečím, čo sa volá alfa častice, čo je z radioaktívneho rozpadu, nejaké tiež častice, tak ako boli tie Thomsonové elektróny, ale vznikajúce za iné okolnosti, oveľa, oveľa ťažšie, s nábojom dvakrát takým, ako mali tie elektróny. A týmto ostreľovali zlato, zlatú fóliu, veľmi jemnúčko vytepanú. To znamená, že bola veľká šanca, že tá alfa častica, nech už je to čokoľvek, trafí iba jeden z tých atómov, lebo je to veľmi tenké. Oni vedeli, že sú to alfa častice? Čím to ostreľujú? Áno. A čo si mysleli, čo to je alfa častice? O alfa časticiach v tom čase vedeli, aký to má náboj, vedeli, akú to má hmotnosť, vedeli, že to má hmotnosť zhruba ako 4-krát protón, ako 4-krát vodík, tak protón ešte nie. Čo je to v skutočnosti alfa častica? Alfa častica z dnešného pohľadu je jadro hélia. To znamená, ale oni toto nevedeli? To neviem v tom čase, čo vedeli o tom, že Čo to vlastne ostreľujú? Vedeli, že to ostreľujú s tým, čo vzniká v takom a takom type radioaktívneho rozpadu. A tú vec volali alfa častice. Dobre. Vedeli jej hmotnosť, vedeli jej náboj. A teraz, vedeli vypočítať, že ak je to ten pudingový model, ak ten atom je nejaký takýto... Toho zlata?
Áno, áno, toho zlata a doňho ide tá alfa častica, tak vedeli vypočítať, že o aký uhol sa tá alfa častica odchýli v priemere. Hej, to závisí trošku od toho, že... Keď prejde trafí, tým zlatom... Áno, že či trafí priamo do toho atómu, alebo nabok, alebo vedľa, alebo čo. Ale vieš vypočítať na základe toho Thompsonovho modelu, že o aké uhly sa to má vychýlovať. Máličko sa to má vychýliť, vieš to dosť presne vypočítať a tým pádom z toho, ako sa vychýľujú tie alfa častice, sa niečo dozvedáš o tom materiáli. Teraz oni zistili, že niekedy sa to vychýli, že nie o malilinký uhol, ale že sa to odrazí späť. Alebo že sa to vychýli... Hore. Áno, áno. A to bolo nečakané? No, ešte raz, akože oni hovorili, je taká slávny citát Rutherfordov, že to bolo asi tak očakávateľné, ako keď strieľaš gulometom na cigaretový papierík a niektoré tie gulky sa odrazia späť. Ja, že asi... to by sa nemalo odraziť, keďže je to čo? Keďže je to... Keď z toho, z tej predstavy, že ten náboj je tam pudingový. Pudingu pomerne rozlahlom rozložený, tak sa to malo odchylovať malilinko a z tých malilinkých odchyliek oni vedeli by o tom pudingu nejaké detaily vypočítať. Počkaj, iba, aby som si to vyjasnil, že malo sa to odchylovať malilinko, lebo ten pudingový model toho zlata, áno, áno, veľmi tenkého, čiže áno, vlastne do jedného atomu, alebo do čiže malého množstva. Vtedy, keď niečo nabité, nabité, tade ide, tak keďže tam je aj plus, aj minus v zásade zneutralizované v tom pudingovom modeli. Áno, ale nie úplne zneutralizované, lebo je to kladný náboj a v ňom sú záporné. Niekde záporné. Čiže ty môžeš na základe toho, jak sú tie záporné rozdelené v tom kladnom a predpokladá, že jak je to celé veľké, normálne z elektrostatického alebo elektromagnetického interakcie vypočítať, okoľko sa to odchýli. Prečo sa to vlastne odchýli? Lebo tam pôsobia síly elektrostatické. Toto je akože nabité a podobne, toto je tiež nabité. Tak podobne ako keď nejaké vesmierne teleso alebo meteorit letí okolo Zeme. Tak gravitáciou sa nejakým spôsobom ohne. Zahne. No, tak a v tomto prípade zase elektrickým... Namiesto gravitácie elektrické dobre, pole iné. Dobre, čiže malo by to byť, že prechádzať? Prečo to vlastne malo prechádzať? Lebo oni tam strieľali na to zlato. Áno, ale že prečo sa to nemá odraziť? Však niekedy sa to môže odraziť, nie? Ešte raz, to je ten príklad, že keď urobíš ten výpočet, tak zistíš, že pravdepodobnosť, že sa to odrazí, je asi taká, ako keď gulometom strieľaš do cigaretového papierika a že sa ti niektoré tie gulky odrazia späť. Dobre, dobre. Čiže to napriek tomu sa im odrazili niektoré späť. Späť a hore a všelikde. Tak. A teda otázka je, čo to má znamenať? Najprirodzenejšia odpoveď, z ktorou prišiel rovno Rutherford, že počkať, ak to není tak, jak myslel Thompson, že to je celé rozložené v kompaktnom telese. Áno, ale že mám, že celý ten kladný náboj je tiež v niečom tak mrňavom, jak ten elektrón, akurát, že oveľa ťažšom. To je to, že atómové jadro, čiže celý ten kladný náboj, ak je v niečom malilínkom, ťažkom, tak keď tá alfa častica akurát trafí to malilinké ťažké, tak sa od toho odrazí, ako keď, ja neviem... Dve biliardové gule, no? Dokonca nie ako biliardové gule, lebo tie sú rovnako ľahké, kdežto to jadro zlata je ťažšie ako tá alfa častica. Čiže šanca, že sa to odrazí, je malá len kvôli tomu, že malá to šanca, že ho trafíš. Áno, ale že keď ho čas od času trafíš, tak sa to odrazí až takto. Tak toto bol to Rutherfordov objav jadra, že tie experimenty s tými alfa časticami a tou zlatou fóliou nám ukazujú, že ten Thompsonov model, čo bola snaha napasovať do tej atomovej predstavy existenciu elektrónov, že to tak asi nie je. Že to je tak, že je malilinké, veľmi ťažké, kladné jadro a niekde okolo, nie v ňom, ale niekde okolo sú elektróny malilinké, tisíckrát ľahšie. A to znamená, počkaj, že na základe tohto experimentu alfa častíc, ktoré išli cez stenú linku vytepanú zlatú fóliu, ľudstvo prišlo k tomu, že jadro je také? Že na základe tohto experimentu? Že jadro existuje, nie, že jadro je také. A na základe tohto experimentu? Áno, áno. Pričom, to je zaujímavé, že v tom prvom momente, že ani Rutherford tomu neprikladal taký význam. To je jeden z najepochálnejších objavov, keď vezmeme do úvahy, čo všetko znamená jadrová energia.
tak akože málo objavov v histórii ľudstva bolo takto významných, že samotný Rutherford tomu neprikladal nejakú veľkú dôležitosť. Nobelovú cenu za to nikdy nedostal. A on teda prišiel, že zdá sa, že teda ten atóm nevyzerá tak, jak si to predstavoval ten Thomson, ako ten puding z elektrónmi, ale že skôr vyzerá ako slnečná sústava. Že v strede je jadro, slnko, okolo sú elektróny a presne ako si ty povedal, jediný rozdiel je, že namiesto gravitačnej síly tú úlohu hrá elektrostatická síla. Áno, elektrická síla. Dobre. Čiže toto bol ten Rutherfordov model. Ku ktorému prichádza Bohr. Jemne nahnevaný na Thomsona. Myslím si, že Bohr bol povaha, ktorá... Že... Asi všetci ľudia sú do istej miery ješitní a tak, ale zdá sa, že ten Bohr bol veľmi zaujímavý, nehašterivý človek. Čiže myslím, že tam nebola nejaká zášť, že tam nič také nevzniklo, ale že u obi dvoch vznikla nespokojnosť, že neboli spokojní s tým, čo sa v tom Cambridge udialo. Každopádne neskôr obidvaja vedeli, teda Bohr už predtým vedel, kto je Thomson, a Thomson neskôr vedel, kto je Bohr. Dobre, a teraz to, že prišiel Bohr, o ktorom hovoríme, k Rutherfordovi, ktorý práve, alebo predtým objavil, že pre nás ako ľudstvo, že atóm nie je nejaká kompaktná vec, ale v strede niečo ťažšie a okolo niečo ľahšie. To hralo pre Bohrove objavy nejakú veľkú rolu? Obrovskú. Obrovskú. A to toto, že v podstate od začiatku bolo jasné, že aj Rutherford je, že this is wrong. Že takto to nemôže vyzerať, že ten model Rutherfordov, ktorý on nejako veľmi nerozpracovával a tak ďalej, to bolo... Tak toto vyšlo. On sa priam natískal. No takže, že takto to nemôže byť z nasledujúceho dôvodu, že bolo vtedy známe, a to boli fyzici takého rangu, že to proste všetci vedeli, že z Maxwellovej teórie elektromagnetických polí vyplýva... Už vtedy známej? Áno, už desiatky rokov známej, že keď sa nejaký náboj pohybuje so zrýchlením, tak vyžaruje elektromagnetické žiarenie. Vyžarovať elektromagnetické žiarenie znamená toto, že tým, jak sa on pohybuje, trebárs okolo toho jadra, to je pohyb so zrýchlením, aj keby rýchlosť zostávala stále rovnaká, aj keby stále 60, tým, že mení smer, tak sa jeho rýchlosť, ako tá šípka, že nielen, že koľko ukazuje tachometer, ale aj ktorým smerom idem, tak sa to mení. Ako náhle sa mení rýchlosť, buď veľkosť, alebo smer, tak sa deje takáto vec. Ak tá častica je nabitá a ak sa mení jej rýchlosť, tak nejaká časť elektrických polí okolo toho sa mení. Aj ďalej sa mení, až do nekonečna. A keď sa to spočíta v tej Maxwellovej teórii, tak sa ukáže, že ak to zrýchlenie tam je nejaké, tak to meniace sa elektromagnetické pole nejakú časť energie odnesie až do nekonečna. Energie toho pohybujúceho sa nabitej častice? Energie celkovej, pohybujúcej sa častice a elektromagnetického pola. Podstatné je, že to elektromagnetické pole, ty vieš povedať v ňom, že v ňom je nejaká energia, vieš povedať, že koľko je tu. A tu sa ukáže, že ako náhle je tam zrýchlenie, tak nejaká časť tej energie odíde do nekonečna. Ak sa má energia zachovávať, tak tá samotná nabitá častica musí tú energiu strácať. A teraz, keď to spočítaš, že jak rýchlo ona stráca energiu, keď obieha častica so známou hmotnosťou a známym nábojom elektrón okolo inej častice so známou hmotnosťou a známym nábojom, povedzme, jadra vodíka na jednoduchšiu atómu, tak vyjde, že veľmi rýchlo... Ten elektrón spadol dovnútra. To znamená, že aj podľa Rutherfordovho modelu je hmota nestabilná a atómy
by nemali takto existovať. Tak to nemôžu existovať. Dobre, iba, ak je správna Maxwellová teraz teória? Teraz iba pre aby sme si to teraz povedali, čo si teraz povedal, že, lebo tam je taká vec, že všetci máme takú predstavu intuitívnu, že zrýchlenie to je to, že ide auto a pridáva, vtedy ano. Zrýchluje. Alebo keď sa brzdí. Keď sa mení údaj tachometra. Áno, že zo 60 na 70, to je zrýchlenie. Nie úplne intuitívne je, že keď ide niečo takto, rovnakou rýchlosťou 60 km na okruhu, ale ktorý je okruh v zmysle kružnice. Áno, že tam je tiež zrýchlenie. Tak to, že udržiava 60-ku a pričom ide krivo, áno. Vlastne znamená, že on musí pridávať nejakým spôsobom, do tej, aby dosiahol 60-ku stále rovnakú, tak musí nejak zrýchlovať. Hoci áno, nakoniec áno. Ide 60-kou, len... Dá sa to povedať napríklad tak, že keď idem takto po kružnici a stále 60-kou, tak ja musím v tomto smere spomalovať a v tomto smere zrýchlovať, aby som udržiaval stále 60-ku na tej kružnici. Ale v skutočnosti, keďže my sme tu nijako nepovedali, že ako z tej Maxwellovej teórie vyplýva, že keď má vec zrýchlenie, že vyžaruje, to znamená, že stráca energiu, ktorá vo forme elektromagnetickej energie odchádza až do nekonečna, tak stačí, keď poslucháč, divák uverí tomu, že v tej Maxwellovej teórie to vychádza, aj keď je zrýchlenie také, že na tachometrii, aj keď je zrýchlenie také, že v zákrute. Dobre, v obi dvoch prípadoch to vychádza a tým pádom v tom atóme to nevyhnutne tak. Dobre, čiže také sme si teraz povedali takú vec, ktorá vyvracia to, ako sme sa všetci asi učili fyziku na strednej škole, že je jadro a okolo na nejakých, nie teda spojitých, ale na niektorých dráhach, okolo obieha elektrón. Ak by to tak bolo, ako sme sa učili na strednej škole, tak v zápätí by ten elektrón spadol do jadra a žiadna hmota by nemohla takto existovať, ako existuje. Čiže sme sa učili zle? Áno, aj. Hneď poviem viac. Totiž ten Bohrov model atómu veľmi, veľmi úzko súvisí s týmto. Ale ten Rutherfordov model atómu, že to je v podstate slnečná sústava, len menšia a namiesto gravitačnej sily je tam elektrická sila. To nefunguje kvôli tomu vyžarovaniu. A to povedal Bohr tomu Rutherfordovi? To vedeli podľa mňa okamžite všetci fyzici v tom čase istého rangu, lebo tá Maxwellová teória... Vrátane Rutherforda? Čo on vedel, že ten jeho model nie je správny? Neviem, či to on sám uvedomoval, ale keď mu to prvý človek povedal, ktorý mu to povedal, tak akože kvôli predstave tá vec, že takto veci vyžarujú náboje, ktoré sa pohybujú so zrýchlením, sa nedá naučiť na strednej škole, nedá sa to naozaj vysvetliť. To znamená, že to nepadne do stredoškolskej fyziky, iba ako informácia to tam môže byť. Ale na matfyze sa toto preberá v druhom ročníku. Čiže v druhom ročníku, v štvrtom semestri, to študenti majú tak, že tomu celému môžu rozumieť. Že naozaj z Maxwellových rovníc toto vyplýva ako nevyhnutný dôsledok. Dobre, a teda ten Bohr do toho vstupuje v ktorom momente? A ten Bohr do toho vstupuje v podstate dosť krátko po tom, čo bolo objavené jadro. A keď sa vrátil z... Už aj od Rutherforda, tak napísal tri články, z ktorých prvý je ten najpodstatnejší a dve ho potom doplňajú o ďalšie zaujímavé veci. A v tom jednom článku v podstate urobil ten Bohrov model atomu. On ešte predtým písal Rutherfordovi, myslím, že ešte keď bol u Rutherforda, ten základný nápad, akože v nejakom liste je napísaný, ale a ten nápad je takýto, že to je fascinujúce, jak je to jednoduché. A ináč to je zaujímavá vec, že niektoré články, ja som si prečítal až kvôli lampe, aj Einsteinové články, niektoré som čítal, vrátane toho článku o fotoefekte, tie som už dávnejšie čítal, ten Planckov článok som sa pokúšal čítať, tento Bohrov článok sa mi čítal oveľa, oveľa jednoduchšie než ten Planckov. Teraz, keď hovoríš článok, nemyslíš článok, že text, ale že ten vedecký článok. Ten vedecký článok, áno. Kde ten objav je teda, áno. Čiže ten Bohrov článok je veľmi čitateľný, poprvé. A po druhé som zistil, že skoro všetci, kto to učí, kto preberá, skoro všetci tam robia jednu nepresnosť, ktorá mne pripadá úplne, že
významná. Dokonca Steven Weinberg, ďalší nositeľ Nobelovej ceny, ešte teraz žijúci, skvelý fyzik, ktorý má výborné knihy, tak keď opisuje Borov model atómu, tak tam opisuje, že Bor vychádzal z tohto a z toho Bor, to nebol ten Borov pôvodný nápad, aj keď v tom článku sa aj tá vec objavuje. A oni všetci hovoria, že Bor vychádzal z toho, že moment hybnosti je kvantovaný podobne ako je energia u Plancka a u Einsteina. A to není ten jeho predpoklad. Ten Borov predpoklad je, že keď mám ten Rutherfordov model, čiže tu mám jadro... Asi daj druhú. Daj, či potrebuješ tento obraz ešte? Nepotrebujem. Dobre. Čiže tu mám to jadro a tuto niekde akože obieha ten elektrón, tak povedal si Bohr, že keď by to takto bolo, tak to je nestabilné v skutočnosti, to vyžaruje energiu a po nejakej špirále to ide dole. Ale čo keď je to s tou energiou, že tá energia je kvantovaná, tak ako u Plancka energia oscilátorov a tak ako u Einsteina energia svetla, čo ak energie týchto elektrónov nemôžu byť hociaké, ale môže to byť iba nejaké N krát H krát napíšem F, kde F je frekvencia, za akou to obieha, čiže otáznik. Že nemôže to byť tak, že aj energia tých elektrónov je kvantovaná. Neviem o tom povedať nič viac, než vedel Planck povedať o kvantovaní energie oscilátorov alebo Einstein o kvantovaní energie elektromagnetického pola. Ale keď už dvakrát tento vzťah, že energia je celočíselný násobok Planckovej konštanty krát frekvencie, raz je to frekvencia oscilátora, raz je to frekvencia žiarenia elektromagnetickej vlny, tento raz by to bola frekvencia obiehania elektrónu okolo jadra v Rutherfordovom modeli. Tak ale vtedy, a čo by to vyriešilo vzhľadom k pádu elektrónu do jadra? Vtedy by to vyriešilo to, že ak energia môže byť len takáto, čo je predpoklad... Energia toho elektrónu. Áno. Tak? Čo je úplne protirečiace klasickej fyzike. Tak, ako bol ten Einsteinov predpoklad aj ten Planckov. Ale to nevyvracia to, že to padne. Vyvracia, lebo keď on povie, že môže sa to pohybovať iba po dráhach, ktoré majú takúto energiu, tak sa ukáže, že to môže byť len nejaká takáto dráha alebo nejaká takáto dráha. No a čo? Ale nič medzi nimi. No a čo? Ale aj tá je po kruhu. Ak je tá, to znamená, že súčasťou toho Borovho predpokladu je, že všetko sa môže diať tak, ako u Rutherforda, akurát, že povolené sú iba niektoré trajektórie, iba niektoré kružnice, iba niektoré polomery, iba niektoré energie. Dobre. A keďže sú povolené iba tieto, no, tak tá vec nemá ako vyžarovať a ísť po stále menších a menších kružniciach až sem, lebo všetky menšie sú nepovolené, lebo odporujú tejto podmienky. No dobré, a to by potom vyvracel zákon zachovania energie, lebo... Zákon zachovania energie by to nevyvracalo. Proste by bolo také, že kým je energia, kým sa to pohybuje tuto, tak neplatiame. Áno. Takže akože nevyžarovať, však je to zrýchlený pohyb. No a povie sa, že fúha, že je to nejaké čudné, tam tie Maxwellové rovnice, respektíve tie Maxwellové rovnice opisujúce interakciu toho elektrónu. Áno, presne tak. Neplatia. Tak, že toto je že nová fyzika, tak ako bola u Plancka a ako bola u Einsteina, že ja rešpektujem klasickú fyziku, ja Niels Bohr, ale... Maxwellové rovnice. Aj Maxwellové rovnice, ale pridávam k ním... Že? Pridávam k ním tento predpoklad, že energia toho obiehajúceho elektrónu môže byť len celočíselný násobok. A z toho vyplýva, že potom nevyžaruje? A zároveň hovorím... Či to len postulujem? Áno, presne tak, ako hovoríš. A zároveň postulujem... Že vtedy nevyžaruje. Ku klasickej fyzike, že vtedy nevyžaruje. A na to by Maxwell povedal, že však vždy vyžaruje. Počkaj. A vyžariť môže len vtedy? Áno, Maxwell by povedal toto, povedal, že tak ako Einstein so svojou hypotézou kvantovania energie elektronického žiarenia ide proti Maxwellovi,
S tým, že je jasné, že tie Maxwellové vynikajúco fungujú, nefungujú na ten fotoefekt, ktorý tým Einstein vysvetlil. Dobre, dobre, za to Einstein dostal Nobelovú cenu. Inak fungujú, tak není to jasné, že jak to tam funguje s tým Einsteinom Rosen, to není jasné v roku 1913, o ktorom rozprávame. Ale toto je tá vec, že Bohr ako tretí urobil túto vec. Zoberiem fyziku tak, jak ju poznáme a na ňu postulujem niečo, čo je v rozpore s tou fyzikou. S tou fyzikou je to v rozpore, ale to znamená, že to je taká zaujímavá vec, že, ktorá zrejme týchto géniov charakterizuje, že jemu je jasné, že klasická fyzika není schopná vysvetliť stabilitu atomu. Není schopná vysvetliť... Lebo mal padnúť ten elektrón. Áno, že keď vezme do úvahy to, čo objavil Thomson, čo objavil Rutherford a to, čo je v Maxwellových rovniciach, tak proste tie veci nejdu dohromady. Musí tam byť nová fyzika a súčasťou tej geniality, čo ja to absolútne... Je odvaha. Nielen. Je taká zvláštna vec. Odvaha a zároveň nie je prílišná odvaha. A to ja preto absolútne nemám cit. Čiže to je jedna z vecí, ktorú ja len vidím na nich a je mi nepochopiteľná, že proste to, čo on urobí, je toto, že namiesto toho, aby zahodil klasickú fyziku, že klasická fyzika tu nefunguje, tu musí byť niečo iné v hre, čo to bude? A začneš niečo úplne nové stavať? Nie. On zoberie úplne klasickú fyziku. Teda napríklad Maxwellové rovnice? Maxwellové rovnice a ten Rutherfordov model. No. To obieha niečo vlastne slnečnú sústavu. Akurát k tomu pridáš, že a táto vec nefunguje. Táto jedna je nejako inak. Ináč tomu sa hovorilo, podľa mňa to výborne charakterizuje tú ono, že spôsob, akým Bohr robil fyziku, že to bola taká mágia, že on mal takú kúzelnú paličku, ktorou vedel, že zamával nad klasickou fyzikou, tou kúzelnou paličkou, a v tej klasickej fyzike sa nejaké malilinké veci zmenili a všetko ostatné ostalo tak, ako predtým, a zrazu to fungovalo. A dovietek je, že nepríjemnosť bola, že tá palička fungovala len v Kodani. Že proste nikde inde až tak dobre nefungovala. No, a to, na čo prišiel... Počkaj, ešte raz sa to opýtam, lebo sa mi to úplne neuveriteľné. Že ak platí, a ak teda Bohr nepopieral Maxwellové rovnice toho, že keď sa niečo hýbe, nabité, zrýchlenie, tak to stráca energiu a tak ďalej, nepopieral to. V zásade to nepopieral. Nie. Tu asi musí, lebo toto je kľúčová vec, na ktorú sa pýtaš. Počkaj, to dokončím, že v tom ten pôvodný predpoklad bol, že a ten elektrón sa teda môže pohybovať po hoci ktorej dráhe, kružnici, áno, alebo tak. Áno. Čiže môže postupne aj klesať, lebo však to je ďalšia zase nejaká iná kružnica. A v skutočnosti sa teda nepohybuje po kružniciach, ale po takmer kružniciach. V skutočnosti je to taká špirála, ktorá až to sa padne. Stále zmenšuje. A teraz, že on si, a toto Bohr uznával, nie, v zásade, ale akože v zásade. Ale teda dobre, že jeho novátorstvo je toto, že áno, v zásade by to tak platilo, keby sa elektrón mohol pohybovať po všetkých dráhach a postupne ano klesať, tak by to tak platilo. A ano, ja hovorím, a je to čudné, že teda ten elektrón ale nepadá do toho jadra zjavne, lebo tu máme ano existenciu takejto hmoty. Tak ja hovorím, že síce by to podľa Maxwellových rovníc malo padať, ale ja hovorím, že ak by ten elektrón bol iba na niektorých dráhach, ano, tak by... To je taká umelá vec úplne, že tak tým pádom nemôže medzi tými dráhami spojiť to chodiť. Presne to ja len tak hovorím. Presne tak. A čo je to za blbosť? Ale nevadí, tak ja to napriek tomu hovorím. Že, a tým pádom, síce sa on ide po tej mini elipse alebo kružnici, mal by strácať energiu, ale ja hovorím, že v tomto prípade nestráca. Nestráca, pretože v tomto prípade neplatia Maxwellové rovnice, ktoré hovorí. Čiže on nepopiera to, že Maxwellové rovnice platia, čo sa týka samotného elektromagnetického pola, ale že keď mám interakciu elektromagnetického pola s elektrónom v atóme, tak tam tie Maxwellové rovnice musia byť nejako modifikované a toto je tá modifikácia. Ale to je také, že bez vysvetlenia, to je len také, že je to tak. Áno. Nie, áno, že prečo to áno, tak je. Áno, presne tak. A teraz otázka je, že a prečo za to dostal Nobelovú cenu a prečo ostatní ľudia,
že ó, že to je perfektné, akože no. Mali to opluť, hej, akože z tohto... Že to len tak povieš, hej, že... Hej, no tak teraz, že čo sa stalo, že mimochodom, že on na túto vec prišiel v čase, keď ešte nevedel, vedel o týchto čiarach tuto. O tých čiernych? O tých čiernych čiarach, respektíve, ak by sme tam mali ten prevrátený opačný obrázok, tak to sú jediné dúhové čiary na čiernom pozadí. Krátko pred tým človek, ktorý sa volal Balmer, a väčšinou sa o ňom píše, že bol stredoškolský učiteľ, ale myslím, že on bol univerzitný učiteľ budúcich stredoškolských učiteľov, že on na niečom takom. A ten v pomerne vysokom veku prišiel na takúto vec, že našiel jednoduchú formulku, ako zapísať tieto štyri čiarky. A že tie štyri čiarky sú takéto, že keď vezmeš nejakú vhodnú konštantu R a 1 lomeno 2 na druhu minus 1 lomeno N na druhu, kde N je postupne 3, 4, 5 a 6. Prečo je tam 1 lomeno 2 na druhu? Však 2 na druhu je 4. 4, ale vo všeobecnosti tuto je nejaké číslo na druhu a tu je iné číslo na druhu, ale tieto 4 čiarky dostaneš, keď vezmeš vhodnú konštantu R, túto dvojku a túto za to N postupne 3, 4, 5 a 6. Čiže Balmer, nejaký človek z Bazileja, myslím. Čo tým 50... dostaneš? Tým výpočtom frekvenciu? Či čo tým, to je? Tým výpočtom dostaneš frekvenciu a to presne tých štyroch čiar. Dobre. Toto urobil Balmer. Publikoval to v nejakom článku. Okamžite mu ľudia povedali, že fúha, že to si vynikajúco trafil, že ty si vedel len o týchto štyroch čiarach. V skutočnosti je známych plno čiar v ultrafialovom spektre a plnočiar v infračiarovom spektre. Pre ktoré presne platí táto tvoja formulka. Buď s dvojkou a s nejakými enkami vyššími ako 6, alebo aj túto s jednotkou, alebo túto s trojkou. To sa volajú nejaká Limanová a Pašenová séria a tak ďalej. To znamená, že Balmer objavil, že spektrum vodíka, všetky tie čiary sa dajú opísať takéuto formulkou. Dosť jednoduchou. Veľmi jednoduchou. Nejaké R-ko, 1 lomeno celé číslo na druhu, minus 1 lomeno iné celé číslo na druhu. Dobre, a teraz to, čo urobil Bohr, je, že ak ja vezmem Rutherfordov model atómu, ktorý má ťažkosti s tým padajúcim oným, obohatím ho o tento absurdný postulát, ktorý je absurdný, ale keďže už Planck absurdným postulátom vyriešil žiarenie čierneho telesa a Einstein absurdným postulátom vyriešil záhadu merných tepiel niektorých látok, tak prečo nie? Použijem dokonca to isté, čo oni, že nech energia je Planckova konštanta krát frekvencia, tá, ktorá sa mi túto núka, krát celé číslo. A teraz, dobre, a teraz idem robiť výpočty. Aké výpočty? Však tu si v celkom novej fyzike. Nie, ja som Niels Bohr, ja nie som v celkom novej fyzike. Na každej z tých povolených kružníc platí klasická mechanika. Urobím normálne výpočty. V podstate urobím výpočet prvej kozmickej rýchlosti, že keď som v takej a takej výške, aká musí byť rýchlosť, aby to obiehalo po kružnici, urobím ten výpočet a dostanem túto formulku. Čoho? Že keď... Aha, výborne, dobre. Ak je toto jedna z povolených dráh a toto je iná povolená dráha... Oni sa líšia energiami toho elektrónu. Energiami, polohami aj dobre. Frekvenciami toho obehu. Ak sú toto dve povolené veci, tak... Atóm môže vyžarovať svetlo nie podľa Maxwella, ale tak, že preskočí z jednej dráhy na druhú a energia toho žiarenia bude energia toho fotónu, čiže H krát ny, bude energia jednoho minus energia druhého stavu. Presne tak. To znamená, že dvakrát tam vôjde tá Planckova konštanta. Prečo tam vložil možnosť toho vyžiarenia? Pretože vidíme tie spektra.
Čože vidíme? My tie spektra, my vidíme, že atómy dokážu pohlcovať alebo vyžarovať svetlo konkrétnych frekvencií. Ako dostane... Ešte kým si toto povedal, tak bolo, že on postuloval, že nie, atóm je stabilný, lebo elektron chodí po niektorých dráhach, nie po všetkých, a vtedy je to stabilné. To ja hovorím, bodka, to postuloval. Áno. A ešte k tomu, a k tomu sa musí dodať, to je jedným dýchom, presne tak, no, že aj sú možné prechody z jednej dráhy do druhej. Teda môže ten elektron takzvané padať. Z jedného N-ka do druhého, alebo aj stúpať. Vyššie, ale iba na konkrétne. Áno, iba na konkrétne. A vždy tak, že dostane energiu od nejakého, dostane energiu od niekiaľ zvonku, alebo vyžiari energiu. A to, že teda prechádza z hornej na dolnú, on nie len tak napadlo, ale to je, že experimentálne sa musel s tým vysporiadať, že však ale vyžaruje to. Áno, áno. A to je tá zaujímavosť, že tento nápad on mal skôr, než vedel o tejto formulke. A keď sa dozvedel o tejto formulke, tak okamžite dokončil tie svoje výpočty a zistil, že dostane presne túto formulu so zlým R-kom. Čo je, že zlým? Že keď vyrátal to R, tak toto R bolo známe proste v tej Balmerovej sérii, to číslo bola známe jeho hodnota. Nejaká konštanta to je. Áno. Keď to Bohr vypočítal, tak jemu nevyšla tá konštanta, vyšiel mu nejaký zlomok, ktorý obsahoval hmotnosť elektrónu, náboj elektrónu, asi tieto dve veci a ešte nejaké konštanty typu pi a 2 a neviem čo. A zistil, že toto nedostane správne to číslo, ale ak tu nebude n, ale n pol, tak dostane presne toto číslo, ktoré dovtedy bolo vytiahnuté len z experimentu, a Bohr ho zrazu dostal pomocou hmotnosti a náboja elektrónu. Čo nesúvisí s experimentom. Súvisí to s inými experimentami, ale so žiadnou spektroskopiou. To znamená, že Bohr z toho svojho modelu dostal jednak toto 1 lomeno n na druhu minus 1 lomeno m na druhu. Toto dostal. A ešte aj správnu konštantu za predpokladu, že toto nie sú celočíselné násobky HF, ale celočíselné násobky HF pol. Prečo tam je to deleno dvomi? Pretože keď tam dám deleno dvomi, tak dostanem tú hodnotu R-ka, aká vychádza z experimentu. Ale on tam pôvodne nemal deleno dvomi, to tam len tak vložil? Pôvodne, tak som sa ja dočítal, že v tom liste Rutherfordovi, ešte v tom článku, a to sa mne na tom článku nepáčilo. V tom článku je rovno napísané toto. Čiže tento otáznik môžem dať preč, ak je tu už tá dvojka. V tom článku je rovno napísané toto, deleno že n-pol, áno, bez akéhokoľvek vysvetlenia. Čo to vlastne je deleno dvomi? Čo sa tým chce? V tom liste Rutherfordovi píše, že tu by mohlo byť, že n krát, a namiesto tohto h, píše, že nejaká iná konštanta. Že by tam nebola Plancková konštanta, ale Bohrova konštanta. Plancková deleno dvomi, povedme. A potom, že mala by nejako súvisieť s Plancovou, ale to, čo som tam dal ja pôvodne, že nie je to Plancová, nie je to presne tá istá hypotéza, ktorú urobili predtým Planck a Einstein. To mne prípada najzrozumiteľnejšie. Ja keby som ten článok písal, tak by som ho napísal takto. Že skúsme toto. Fúha, ale nevychádza nám správne R. Pre výpočet čoho? Frekvencií? Pre výpočet frekvencií tých fotónov, ktoré sú pohltené alebo vyžiarené. No. Fúha, ale zdá sa, že tak dobre. Tak nežiadam, aby to bolo presne také. Žiadam, aby to bola, že vidím rovno z toho môjho výsledku, že stačí mi urobiť tento predpoklad, že tu dám polovicu a vyjde mi správna tzv. Rydbergová. A čo z toho vyplýva pre tie dráhy, do ktorých môže padať ten elektrón? Alebo že sú trochu iné. Že je viac? Nie. Že sú iné, než keby to bolo. Sú trochu iné, než keby tu bolo N-ko, keď je tu N-pol. Čiže energie o polovicu menšia. Čo znamená niektoré, o polovicu menšia? Dobre, je ich trochu viac. Že ich je viac? Dá sa to aj tak povedať, že ich je viac. Áno, teda, že nie sú tam len, že nie je tam len to, čo zodpovedá celočíselnú tomuto. Respektíve takto, že to je otázka, že aké výjdu tie frekvencie. Není ich viac. Oni sú číslované prirodzenými číslami 1, 2, 3, 4, 5 v jednom aj v druhom prípade, ale tá
Proste povieš, že energia je úmerná nie frekvencii, ale polovici frekvencie. Alebo povieš, že tá konštanta úmernosti v tomto prípade nie je Plancková konštanta, ale Plancková konštanta lomeno dvomi. Mimochodom, keď sa to preformuluje na ten moment hybnosti, jak sa to hovorí, že on potom ukázal, že a niečo, čo sa volá moment hybnosti, nie je to čokoľvek, súvisí to s tým obiehaním, že ten moment hybnosti je tiež kvantovaný a sú to iba celočíselné násobky tohto H lomeno 2pi, to 2pi je z geometrie kružnice. Takže v tom prípade toho momentu hybnosti sú to celočíselné násobky a tá odvodzovačka, ktorá v skutočnosti je strašne jednoduchá, je ešte o čosi jednoduchšia. Takže vo všetkých stredoškolských učebniciach, ak sa to používa, ten model, aj vo vysokoškolských, aj v histórii fyziky, prvý raz, kde som sa ja dočítal, že ten prvý predpoklad Bohrov nie je o momente hybnosti, ale o energiách, rovno keď som čítal až ten jeho článok. Teraz. Dobre, a teraz ešte teraz tom skúsme troška zhrnúť, aby sme tomu rozumeli tak zjednodušene, že týmito rovnicami a použitím tej Planckovej konštanty a použitím toho, čo aj Planck, aj Einstein použili, tak on to dal, že poprvé, elektrón obieha okolo jadra. Tým pádom je v hre nejaká frekvencia. Frekvencia to toho obehu. Obieha okolo jadra, ale nepadá do jadra, ako by sa malo zdať podľa Maxwellových rovníc, lebo ja tvrdím, ja som taký suverén, že ja tvrdím, že proste keď je to na takýchto iba dráhach, iba na takých konkrétnych energiách, tak vtedy to proste nepadá. Áno. Na to by mu Max povedal, že jakže nepadá, prečo by to nepadalo? A on povedal, neviem, prečo proste nepadá to. Ja tvrdím, že to vtedy nepadá a je to v súlade s experimentami. Dobre? A ešte potom dodáva, že vypočítava, aké sú tie kružnice, alebo teda tie dráhy, po ktorých ide elektrón, akými energiami, a tie vypočítava týmto spôsobom, deleno dvomi ešte. Hej? Áno, plus čiže to sú dve revolučné veci. Jedna je, že ja hovorím, že to, keď to má iba diskrétne energie, tak to nepadá. Áno. Všetci, že jakže nepadá, no áno. Proste nepadá, buďte ticho. A po druhé, tie kružnice, po ktorých to je energetické úrovne, po ktorých to beží, sú takéto. A vypočítam ich na základe normálnej klasickej mechaniky. Dobre. Čiže napriek tomu, že som pred chvíľou urobil predpoklad, ktorý je v ňom v naprostom rozpore, tak naďalej ju potom používam na tých povolených dráhach. A áno, a tie povolené dráhy povolujem v podstate rovnako, ako to urobili Planck a Einstein. Je tam nejaká dvojka navyše. O tej dvojke ju nijako nekomentujem. On ju nijako postulujem. Ja som sa snažil nájsť nejaký jednoduchý argument, ale som ho nenašiel, že prečo dvojku, on tam dobre, nič nepíše. A z tohto vyplýva, teda? A opakujem ešte, to je tá dôležitá časť, že prečo dvojka, lebo bez dvojky mu vyjde R-ko. Nie v súhľade zlé s týmito čiarami. Áno. Ktoré sú v rozpore s experimentom. Ale stačí tam dať tú dvojku a vidím mu v súhľade s experimentom. Všetky tie experimenty. A týmto vlastne Bohr prispel k tomu, že ten Rutherfordov model, jeho učiteľa, jedného z učiteľov, ktorý sa zdal neudržateľný, lebo čo je to za blbosť, že to obieha, však by to padlo dovnútra, tak on ho vlastne nejakým spôsobom obhájil v tom zmysle, že ho doplnil o taký postulát, ktorý je neuveriteľný. Áno, presne. A to je tá Nobelová cena? To je tá Nobelová cena. Plus, on urobil teda, že toto je ten základ, toto je tá najzákladnejšia vec. Potom to malo ďalšie veci. Napríklad bolo známe, že keď máš ionizované helium. Dneska vieme, že helium je to jadro helia, tá alfa častica. Helium je jeden prvok. Helium je druhý prvok v Mendelovej tabulke, hneď za vodíkom. A keď je ionizované, znamená čo? On má v skutočnosti dva elektróny. A keď je ionizovaný, tak má len dva protóny, hej? Áno. A dva neutróny v jadre. Keď je ionizovaný, tak to je, že jeden z tých elektrónov je preč. Čiže je plusový. Čiže je to plusový. Celkovo. Áno. A celkovo vlastne tá vec sa chová ako atom vodíka, akurát, že má iné jadro. Dvakrát nabitejšie má jadro a štyrikrát ťažšie ako vodík. Dobre. Ukazovalo sa, že ten Bohrov model atomu je ťažko rozšíriť na to, keď to obsahuje viac elektronov, lebo tie elektrony medzi sebou interagujú intenzívne, lebo sú obidva pomerne silno nabité. A tá interakcia je komplikované ju zobrať do úvahy. Ale keď je ten ionizovaný atom helia, tak túto v prípade toho
vodíka. Toto bola hmotnosť elektrónu, tu bola náboj elektrónu a náboj protónu, ktorý je rovnaký, obidva tam vystupovali. V prípade helia ionizovaného, tam bude hmotnosť elektrónu, náboj elektrónu a náboj jadra, ktorý je dvakrát náboj elektrónu, kladný. A ináč, je to úplne ten istý výpočet, tie čiary v spektre helia sú inde, ale ukazuje sa, že sú presne tak inde, ako vychádza z toho Bohrovho modelu. To znamená, že... A prečo to... No, dokončím. Prečo to robí práve na tom ione helia? No. Lebo ten je, to je jediný ďalší atom, ktorý je tak jednoduchý ako vodík, že obsahuje len jeden elektrón. Že sa to dá takto ľahko... Sa to dá takto ľahko urobiť. V iných by sa to tiež dalo, ale strašne komplikované. Hej? Nielen, že to je komplikované, ale nedokážeš... To musíš robiť len nejaké... priblíženia v tých výpočtoch. Lebo tam je veľa elektrónov, ktoré... A teraz stačia to... dva. Stačia, aby boli dva. To je známa vec, že už v klasickej mechanike tzv. Problém troch telies je neriešiteľný problém. To znamená, že už keď chceš urobiť takú slnečnú sústavu, že je Slnko a dve planéty, tak to na rozdiel od Slnka a jednej planéty... Je oveľa komplikovanejšie. Nie, že oveľa. To je, že nevieme, vôbec nepoznáme exaktné riešenie toho problému. Teda tých pohybov a tak, je? Áno. Dobre. To znamená, že v tejto klasickej fyzike obohatenej ešte o tieto postuláty, to nie je o nič ľahšie. Čiže tam nemáš dobre... Môžeš to robiť len pod nejakými približnými metódami. A potom je otázka, nakoľko máš pod kontrolou to, jak dobré to priblíženie je k reálnym výsledkom. Ale z tohto a modelu... A to sú veľké komplikácie. Dobre, ale že tento model, že je jadro, okolo ktorého obiehajú po diskrétnych dráhach elektróny v úvodzovkách, je akože myslelo sa, že to platí pre všetky prvky, nie? Áno. Len to nevieme už tak ľahko vypočítať, respektíve vôbec to nevieme vypočítať. Nevieme, ako sa menia tie energie v súvislosti s pohybmi vzájomných elektrónov. A ich vzájomnou interakciou. Dobre, ale akože to platí pre všetky... Predpoklad bol, ale opakujem, že Bohr od samého začiatku si myslel, no a to sa chcem teraz opýtať, že to sme už vysvetlili Bohra v tejto chvíli? Áno, ja myslím, že áno. To podstatné. No, toto je jeho podstatný prínos, teda, že podporil Rutherfordovú teóriu, ale so svojským spôsobom, že v takýchto prípadoch to proste nevyžaruje a teda nespadne. Dobre? A teraz na začiatku si povedal, že a pričom tento Bohr od začiatku o tejto svojej práci, o tomto svojom postuláte a odvahe a neviem, pochyboval, respektíve nie, že pochyboval, ale vedel, že ale takto aj tak nie je. Áno. Tak píšem niečo, o čom viem, že to tak nie je? Áno, lebo zrazu sa ukázalo, že dokáže vysvetliť nejaké veci, ktoré nikto predtým sa ani len nepriblížil k tomu, že by... Tak to by malo znamenať, že to tak je? Že niečo... Áno. To by malo znamenať, že to tak je. Tak a prečo, že to tak nie je? A bolo by to tak vtedy, keď... Teraz, keď to postupne rozšírim na všetko, čo sa dá, to znamená, že napríklad základná otázka je, že dobre, a takéto atómy, ako vytvárajú molekuly, lebo však to je chemická väzba, je základná vec, vďaka v ktorej všetko okolo nás vyzerá tak, ako vyzerá. Čiže Bohr mal nejaký taký model, že chemická väzba vyzerá tak, že mám jedno jadro, druhé jadro a medzi nimi takto obiehajú tie elektróny, hej? Že neobiehajú jeden okolo jedného, druhý okolo druhého. Áno, ale že v tej to si on myslel? Áno. V tom 1913 publikoval 3 články. Ten prvý, aj v tom prvom je ešte veľa ďalších detailov, ale tú základnú myšlenku sme vysvetlili. A v tých ďalších uvažuje o tom, že ako by sa teda dali zistiť ďalšie detaily, napríklad chemická väzba, ako sa chová, keď viac atomov dohromady, ako sa chová jeden atom s viacerými elektrónmi. A všetky tie veci sa snažíš na základe týchto predpokladov vypočítať a potom porovnať s experimentom. A nesedí to až tak dobre, ako tie prvé najjednoduchšie veci. To znamená, že postupne to naráža na... Že pre jeden atom to platí, ale pre dva to už neplatí. Príliš to vyžaduje nejaké ďalšie predpoklady, alebo proste... A z toho mu vychádzalo, že to schéma, asi bude nejak iná? Fyzika je táto vec, že urobíš jednoduchý predpoklad a z toho jednoduchého predpokladu... Chceš vysvetliť všetko. Chceš vysvetliť veľa rôznych vecí a vtedy je to úspešné, keď sa ti to darí. Toto tak nebolo, prvá vec. Druhá vec, že Bohr
si bol vedomý a bol od začiatku nespokojný, že počkať, čo to ja robím, tak buď prestala platiť klasická fyzika, tak potom by som mal opustiť a vymyslieť nejakú inú fyziku, by to ktorá malo tam platí. Kvôli tomu? Keďže v klasickej fyzike to padá... A ja tak, tvrdím, že nepadá. Nie, že ty tvrdíš, akože... Aj mi to vychádza. To, že vôbec si tu a môžeš čokoľvek tvrdiť, to už znamená, že tie elektrony nespadajú. Áno, áno, to znamená, že tam potom platí nejaká iná fyzika. Dobre, aká? Nemám šajnu. To, čo on urobí, je niečo iné. Povie, že platí tam klasická mechanika. Až na to tu vidím. Až na postulát, ktorý je s ňou v naprostom rozpore. Konflikte. To, čo je za fyzika, to není niečo, čo by vyzeralo, že nám dáva nejaké hlboké pochopenie. Keby sa stalo to, že nedáva nám to hlboké pochopenie, aspoň také uspokojivé, ale tak to všade fantasticky sedí, že proste... Že tak to je proste. Tak to je a basta. Toto nebol celkom ten prípad. To znamená, lebo dva atómy, tri atómy a tak, hej? Čím zložitejšie veci, tým menej jasné bolo, čo sa má robiť a tak ďalej. A proste o tých spektrách a tak ďalej sa zisťovali nové a nové veci, ktoré... A on toto aj nejako formuloval, túto svoju pochybnosť? Áno. Ja si teraz nepamätám, či aj v tom článku je to nejakým spôsobom spomenuté. Že keď si hovoril o tom kráľovi, tak by som tak očakával, že keď dostával za toto Nobelovú cenu, tak povedal, že dávate mi Nobelovú cenu za niečo, čo neplatí. To není, že neplatí. V nejakom zmysle to platí, ale opakujem, že všetci tí ľudia, ktorí robili, tí najšikovnejší, ktorí robili v rámci tej starej kvantovej teórie, a Bohr bol úplný líder toho, ako svetový líder. Opakujem, že Pauli píše také veci, že povedz Bohrovi, nech pre nás niečo vymyslí, nás sa všetci zbláznime. No. Tak mal pocit, že toto nemôže byť posledné slovo. Že on sám. Áno, že oveľa pravdepodobnejšie je, že formulácia toho, čo je atóm a akými zákonmi sa riadi, bude, ešte iná. Bude zásadnejšie odlišná od klasickej fyziky, ako sa aj ukázalo, no že a je dobra, pravda. A teraz, dobre, čak. Asi v tých ďalších dieloch budeme hovoriť aj o tom, že ako je to, teda inak áno, s tým elektrónom obiehajúcim okolo jadra. Dobre. A teraz, že, čiže nemusíme to teraz celé vysvetliť, ale aspoň takú chuťovku, že Bohr teda hovoril, že je jadro, sú okolo lietajú elektróny, ale iba po niektorých dráhach, čím obhájil aj tým postulátom, že a vtedy to nepadá, tak tým obhájil, že nejak to proste existuje. Ja tvrdím, že takýmto postulátom, neviem presne, prečo by to tak malo byť, ale je to tak bodka. A my, keď sa presuneme o neviem koľko rokov ďalej, ktorí ďalší fyzici prišli na to, že je to ešte troška ináč, než že by elektrón takto obiehal okolo... Nie, že troška inak, ale veľmi inak. Inak. Tak to je, že úplne iný vesmír? Je to veľmi iná teória. Ktorú, veľmi? Veľmi. Ktorú Bohr bol jeden z prvých, ktorý okamžite, keď sa ona objavila, tak pochopil, že... Že súhlasil? Áno, okamžite. Že toto je že ono. Nebil sa za svoju, hej? Nie, akože nie, akože že rozhodne. Pričom teda ona vznikla a zohral veľmi významnú úlohu, pretože tá nová, tá kvantová mechanika naozajstná, je veľmi komplikované zistiť, čo ona vlastne hovorí. Vieš napísať nejaké rovnice, ale že povedať, že tie hovoria čo, tie hovoria o čom, na to existovalo medzi tými ľuďmi, ktorí to vymysleli, že úplne odlišné názory. Že v podstate ju objavili nezávisle od seba Heisenberg a Schrödinger. Heisenberg spôsobom, ktorý mne proste to je... Ten článok som sa tiež pokúšal čítať. A ten je pre mňa že nečítateľný, ale v zmysle nie, že by to bola nejaká Atlanina. Matematika, ktorá je nezrozumiteľná, ale že celkovo je ten článok považovaný za taký... jak od mystika, keby bol trošku. Až tak? Že, proste... z hľadiska toho, jak sa pozeráme na kvantovú mechaniku dnes, tak sa pomerne rýchlo ukázalo,
že tie prístupy Heisenbergov a Schrödingerov sú v nejakom mysle ekvivalentné, že to je len... Ale ten Heisenbergov je tak neprirodzený, akože on začína takouto vecou, že celý ten článok začína, že vo fyzike podľa neho by sa nemali objavovať žiadne veci, ktoré nie sú priamým spôsobom merateľné, ako napríklad orbity elektrónu, po ktorých obieha okolo jadra, lebo to nikdy nemôžeme vidieť ani nič, a že v slušnej fyzikálnej teórii by mali byť iba veci, ktoré sú dostupné meraniam. Týmto začne ten článok. Všade sa cituje, že toto je ten Heisenbergov prístup, pričom podľa mňa všetko, čo je ďalej, je porušením tohto prístupu. V tom, lebo tiež v tom, nemeria niečo, čo tiež čo tam tvrdí. Tiež tam používa polohu elektrónu, ktorá je nejaká zvláštna, teda takto. V niečom to je zrozumiteľné, v niečom to udržiava ten kontakt. Keď sa povie, že to, čo označuje za polohy, v skutočnosti zodpovedá nejakým intenzitám nejakých žiarení, a to už dostupné je, ale teda jaksi didaktická úroveň toho, to sa len domnievam, že toto je ten súvis, akože keď ho vezmeš dôsledne za slovo, keď ho vezmeš dôsledne za slovo, tak podľa mňa to sa spreneveruje tej svojej vlastnej filozofickej koncepcie Heisenberg. Ale na základe toho Heisenberg nedostal tento vzťah. Toto je tá kľúčová vec, že toto, keď dostaneš pre atom vodíka, tak stá sa, že si na správnej ceste, že máš to spektrum. Tak Heisenberg v tom nezrozumiteľnom, alebo dosť nezrozumiteľnom článku, ktorému ale ľudia ako Bohr porozumejú rýchlo, a ľudia ako Pauli, ten nie, že on tam neriešil atom vodíka, na to nemal, to nezvládol Heisenberg. A Pauli nielen, že porozumel, čo tam ten Heisenberg hovorí, ale úplne geniálnym spôsobom vyriešil, že keď to, čo hovorí Heisenberg, aplikujem na atom vodíka, čo dostanem, a tiež dostal túto formulku, čiže v skutočnosti tú Heisenbergovú kvantovú mechaniku v obrovský dôležitý krok tam urobil Wolfgang Pauli, a Schrödinger k tomu pristúpil úplne, úplne inak, podľa mňa oveľa zrozumiteľnejším a intuitívnejším spôsobom. Pričom Schrödinger hneď dal nejakú interpretáciu tomu, že čo tá rovnica, ktorú on napísal, že čo ona znamená. S tou interpretáciou absolútne nesúhlasil Heisenberg. Nesúhlasil s ňou Bohr. Einstein v prvej chvíli bol nadšený. Potom po chvíľke prestal byť nadšený až do konca života s tou interpretáciou, ktorej hlavný obhajca bol Bohr, nesúhlasil. Čiže celé je to veľmi komplikované, ale ja si myslím, že dnes existuje všeobecný konsenzus, že čo pod tou kvantovou mechanikou sa myslí, a je to, čoho najväčší obhajca bol Bohr. A ešte jednu vec chcem povedať, tá je úplne zaujímavá. To je z tej knižky toho Abrahama Pajsa, že on tam píše takúto vec, a naozaj to je na tom Bohrovi, že pýtal sa niekoho z tých súčasníkov fyzikov Bohrových a rovesníkov, čiže myslím, že nie Einsteina, ale niekoho na tej úrovni, že kto bol, že čo znamenal Bohr v tom čase. On, že to bol, že jednoznačne, že úplne, že líder svetovej fyziky, že to bol, že muž číslo jedna v celej tej vývoji atómovej a kvantovej fyziky, že to bol. Potom sa pýtal nejakého človeka typu Pauli, Heisenberg, to ľudia mladší o 15 rokov alebo tak. Tých sa pýtal na toto. A ten ho povedal znova, že to bol, že absolútny líder nás všetkých, že to bol prorok, to bol. A potom sa pýtal nejakého človeka ešte v 50-tych, 60-tych rokov, a ten sa pýtal jeho, že a čo vlastne ten Bohr, že prečo, čo vlastne on urobil? Na čo mu Pajs hovorí, že no, ten Bohr mu dal atomu. Hovorí, no dobré, ale to je prekonané, a to je, že, to je
z pohľadu dnešnej fyziky, to je smeti, ktoré treba dať preč, lebo len zbytočne ťa zaťažujú a vediete k nesprávnym predstavám a tak ďalej. Ja som až veľký zastanca toho, že sa to nemá učiť ani na vysoké, ani na strednej škole, že ten Bohrov model atomu sa má čo vynechať. Spomenúť. Možno, ale to je zaujímavá vec z hľadiska histórie fyziky. Čiže to je úplne zaujímavý človek, že dve generácie že číslo jedna. Ho považovali a to, nie, a to, že úplne, že absolútne top ľudia z tých generácií no. ho považovali. A je ďalšia, že to nič. A ďalšia, že a to nie je nejakým zlomyselným oným. To je konštatovanie, že ale tá vec, ktorá po ňom ostala, podľa mňa, len ona nie je, že v konkrétnom článku, alebo je čo, je veľmi dômyselné a dôsledné obhajovanie tej čudnej interpretácie kvantovej mechaniky, ktorá dnes je štandardná, často sa hovorí, že ortodoxná interpretácia alebo kodaňská interpretácia, a ktorá myslím si, že je správna. Každopádne to je jediná, ktorá je mi zrozumiteľná. Všetky tie ostatné sú mi buď nezrozumiteľné, alebo nejaké divné. A... No a ešte... Čiže interpretácia kvantovej mechaniky je asi jeho hlavný... Pričom tú základnú interpretáciu nevymyslel on, ale vymyslel Max Born. Dobre, a teraz ešte poslednú vec mi povedz, že ak sa malo... ak Bohrov prínos je ano. Toto, čo tu máme na tej tabuli... Áno, hlavný. Teda, že... Po diskrétnych dráhach to môže iba byť energetických a môže to medzi nimi ešte aj preskakovať, ale nevyžaruje to energiu, keď to ide po tých bežných dráhach. A teda vlastne platí, existencia sveta je vlastne, on to obhajil, dobre? S tým postulátom, že vtedy to proste nevyžaruje. Ano. Tak iba teraz jednou vetou naznač, že tí, ktorí v 50. 60. rokoch hovorili, že ale však to je úplná blbosť, dajme to bokom, tak naše dnešné poznanie toho, ako sa to jadro a elektron majú k sebe, je v čom tak veľmi iné, že hovoria, že dajte to bokom? Že naozaj, naozaj tam neexistuje nič také, ako obiehanie, ako elektrónu. Obiehanie elektrónu po nejakých dráhach kružnicových alebo eliptických, čo znamená, že ten elektrón v danom čase je tu, a ide takto rýchlo, potom je tu, a potom je tu, a potom je tu. Dnes vieme, že to má... takto nie je. Takto to nie je, ale to, čo teda, to, čo ostalo potom Bohrovi, a to možno, mohla byť tá odpoveď na tú otázku, že Bohr bol prvý, ktorý ukázal, že pre naše porozumenie atómom je absolútne kľúčová tá Planckova konštanta a tá Planckova Einsteinova myšlienka diskrétnych energií, ktoré priniesli títo dvaja muži do fyziky. A do atómovej fyziky túto konštantu a tú myšlienku vniesol Bohr a odvtedy je tam už navždy. Čiže táto nie, dnes. Len nie takto. Tak. Takže toto vidíš, to ma nenapadlo, že takto sa na tú otázku dá odpovedať a to je podľa mňa dobrá odpoveď a to je revolučný Bohrov krok, ktorý navždy ostal vo fyzike. Tak. Dobre. Som sa naučil niečo. Tak, to bol Martin Mojžiš a Niels Bohr. Nebudem prezrádzať viac, iba aspoň to povedzme, že ďalší človek bude kto? Ďalší bude Schrödinger asi. Už tá kvantová mechanika. Čiže myslím si, že Schrödinger a tak ako spolu s Bohrom sme nevyhnutne museli spomenúť Thomsona a Rutherforda, tak spolu so Schrödingerom určite spomenieme Heisenberga a určite spomenieme de Broglieho. Ale ten kľúčový človek bude asi Schrödinger. A o Schrödingerovi asi tak populárne sa vie, že Schrödingerová mačka. Hej. O tom budeme hovoriť, či to s tým nesúvisí? Ja to nemám rád, akože aj keď hovorí Terry Pratchett v nejakej knižke, že v cechu autorov populárnovednej literatúry je proste, že absolútne neprestúpiteľné pravidlo, že v každej populárno-vedeckej knihe musí byť paradox dvojčiat a Schrödingerova mačka spomenuté, no. Bezpodmienečne. Ja to nemám moc rád, ale súvisí to s tou interpretáciou kvantovej mechaniky a s tou pravdepodobnostnou interpretáciou a s tým, aké to prináša problémy, keď sa veci berú príliš
doslova, aj keď ja si myslím, že aj keď sa berú príliš doslova, že to nie je... Dobre, môžeme sa dotknúť aj Schrödingerovej mačky, aj keď mne to nepripadá... Až také zaujímavé. Tak vzrušujúca vec. V nejakom, takto. Na kvantovej mechanike je veľmi zaujímavá tá časť, ktorá sa týka merania a interpretácie toho, čo tá kvantová mechanika hovorí, prečo hovorí iba o pravdepodobnostiach, a prečo je síce kauzálna, ale nie je kauzálna v tom mysle, že ti presne predpovie, ako dopadne meranie. Vie ti povedať len pravdepodobnosti, s akými budú jednotlivé výsledky toho merania. Ale samotné, že čo je to meranie, je veľmi neintuitívna, divná časť. Není jasné, kde sa má, mne nie je jasné, kde sa má položiť hranica medzi tým meracím prístrojom a tým, čo je merané. To, čo hovoril o tom Bohr, je súčasťou toho, čo sa dneska považuje za štandardné. A opakujem, že ja si myslím, že to je najväčšia záhada vedy dnešnej, nezodpovedaná. Aj keď čo? Čo vlastne... sa deje, keď niečo meriame? Čo sa vlastne deje v kvantovej fyzike, že áno, že jak prebieha proces merania a jak sa stane tá vec, že z mnohých pravdepodobností, z mnohých možných výsledkov, ktoré sú z rôznymi pravdepodobnostiami, sa nameria jeden. Čo sa vtedy stalo? Čo sa, presne, tieto veci. Iba tak napoviem, že vtedy skolabovala vlnová funkcia, je, že? Áno, to je. Samozrejme, nič nehovorí táto. Nie, ona hovorí, akože to si aj môžeme vysvetliť na budúce, to je pomerne ľahké vysvetliť, ale ako si cítime, že to vysvetlenie nie je dostatočne uspokojivé a nie všetci ľudia zdieľajú ten názor, si myslím, že čo ja, že toto je najväčší problém celej vedy otvorený. Sú ľudia, ktorí to považujú za vyriešené a tak ďalej, ale pokiaľ som schopný rozumieť ľuďom, ktorí toto tvrdia, tak mám pocit, že vždy vidím, že oni sa mýlia. Že proste, že je to problém. Že to je problém, ktorý oni odsunuli za oponu a ukazujú nám len veci pred oponou, ale za to oponou to tam je. Ja to tam vidím, jak to tam trčí. A niektorí, ktorí robia veci, ktoré sú na mňa príliš zložité, že ja tomu nerozumiem, tak aj tam mám podozrenie, že je to tak. Celkové ľudia oveľa talentovanejší, pracovitejší, skutoční fyzici, ja nie som skutočný fyzik, skutoční fyzici, napríklad ten Steven Weinberg, nositeľ Nobelovej ceny, ten tiež vo svojej knižke o kvantovej mechanike má kapitolu, kde spomína veľa rôznych možných interpretácií kvantovej mechaniky a na konci toho zhrňa, že jak to je teda naozaj, že on nevie, ale že najviac sa asi kloní k tej kodaňskej borovej interpretácii. Čiže na budúce, a to bude v dohľadnom čase, bude Schrödinger. Asi, tak. A ako posledná vec, postava. A to je na jednovetnú odpoveď, je, že tento týždeň sme sa dozvedeli, naši poslanci postulovali, že 30. september bude dôležitý dátum. Bude aj pre teba? Ja by som bol strašne rád, keby to vtedy buď vznikla, alebo z existujúcich strán sa ukázalo, že niečo ja môžem ísť voliť. Akože mne sa to už stalo nie raz, myslím, že dvakrát sa mi stalo, že som proste nebol voliť. Že... To bol Mečiar Gašparovič, no? Nie, trikrát sa mi to stalo. Nebol som voliť ani Ivetu Radičovú, nie kvôli Ivete Radičovej, ju by som volil, rád by som ju volil, ale nebol som ju voliť kvôli tomu, že to bol... Ona bola Dzurindová kandidátka spôsobom, akým sa proste to nerobí. Kandidát... Áno, že to je typický Dzurindov spôsob, že tu máte, berte, ja alebo môj kandidát, alebo nič. Akože, čiže... A potom som nevolil, po tom, čo Sulík rozprával v nemeckých televíziách o imigrantoch, to, čo tam rozprával. Čiže trikrát som už vo voľbách... A vždy ma to mrzí. Teda Kašparovič Mečiar, tam ma to nemrzelo. Tam to nebolo možné. Ale v tých ďalších, špeciálne pri tej Ivete, aj pri tej Saske teraz, že som ich nemohol voliť. Čiže by som bol veľmi rád, aby vzniklo niečo, čo sa dá voliť.
ale môj syn Marek ma dneska oboznámil s terminusom technicusom, ktorý on vymyslel. Podľa mňa to je, že absolútne najlepšie charakteristika Slovenska dnešná, že pred tými 3 rokmi to bol, že unesený štát a dneska je to, že Igor Mortis. Ďakujem pekne. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.